Al freddo, mira. Iwan Pislik, ale chodź. Už bude za chvíľu po ňom. Pravda? No. Už dýcha z posledného. Nie, že ho trasí, ale tejto strany ho. Chodí. Musím pichnúť. Už dochne. Fú, jaké dojebané celé. To nič. Keď opálim, je dobre. Môže, ale ne, už nenatáčaj, keď ho zabijem. Nehaj tak.